No. Tak počkajte, teraz musím sa zamysliť. To myslenie... No, myslenie ti vypínam, Zuzka, teraz už povedz, že si prišla. Tak je vaša móda známa napríklad tým, že je taká farebnejšia napríklad? Áno. Tak by to mohla byť napríklad Lenka Sršňová. A ja si to myslím. Nie. Nie. Tak ja už si to nemyslím. To druhé odvetvie by sa mohlo týkať napríklad divadla? Divadla nie. Čiže nie je nejaká scenografka. Netuším. Aha, že nejakú scénu. To je silné, no, dobre. A toto modné umenie bolo prezentované aj na že veľmi významných modných show. Fíha. Aha. To je super. Tak sa pozrite na nás, ako vyzeráme, že teda až na Zuzku tej móde veľa nedáme. Ešte šťastie, že máme aj rúška, aj tie škrabošky, lebo... Že sa nemusíme hanbiť celou tvárou. Michal, skúšam. Konečne sa počúvam zvnútra. No, sám seba. S niekým z nás sa dáma, ktorá k nám prišla... Stačilo by nám prvé host, meno. Stačilo by nám fakt prvé meno. S niekým z nás sa stretla už v živote? Nie. Ja sa priznám, že aj my sme sa stretli teraz, v tento moment, prvýkrát osobne. Wow. Tak to bude o to ťažšie trošku, no, asi. Ťažšie. Teraz by sa stalo, že keby sme nenapísali meno, lebo to maskovanie je dokonale, tak ľudia by nevedeli. Marian, ideš. Ja som naozaj vo veľmi kurióznej situácii, ktorá má jediné riešenie, že začnem... Spievať. Spievať a hľadať prvé meno. Počkej, Vládko, ale prepáč, Čekinko. Naozaj diváci by nevedeli, kto to je, keby tam nebolo meno? Veď je zakrytá úplne až... No tak dobre, ale čo to má aj na hlave, aj na vlase? Je to dokonale maskovanie. To rúško, dokonale maskovanie. Je to celá taká show. No až taká nie. No tak je to také malé Las Vegas. Je to také, že naozaj, že veľmi krásne. Ale je to Slovenka. Je to Slovenka, áno. Jasné. Znie až tak slovenským menom. Slovenka. To druhé odvetvie, ktoré má, súvisí s umením. Je to umenie, hej. To znamená, že bolo by to byť hudobné umenie? Hudobné nie. Okay. Skôr možno čo tanečné, výtvarné nie, to už vieme. Výtvarné je práve tá móda. Trošku je ťažké, že sme sa nestretli. Veď no, práve. No. Ale dnes ale sa stretneme. Ale sme sa preto, že nás nemá rada. To, že by verím, že nás nie. Obišla vždy. Kýbe z hlavou, že naopak, nie. Že naopak. Tak, ale prosto nebola príležitosť. Teda ozaj nás štyroch nestretnúť, tak to je fakt problém. To je ozaj umenie. Že ja som vás stretla. No, a my ťa stretávame bežne. No tak počkaj, chlapci, sústreďme sa. Tak ty sa sústreď, čo my? Ja som ťa videl v telke minule napríklad. Hej, a čo? Je, Minenko. No skúsme to druhé umenie teda. Ja som Mariana stretol už aj v sprche. To čo ti poviem? A ja jeho, a ja teba. To sú strašné veci. Stretnutia sú neuveriteľné. No? Blízke stretnutia. Vy ste aj nám hovorili, Vládko, že kde bola tá modná prehliadka? Nie, ale to boli významné móla. Prepáčte, že to tak poviem. Je táto dáma známa aj tým, že naozaj vynikajúco vyzerá v pomere k svojmu veku? Áno. A sme tam. Len teraz ešte treba meno. Hej. No, tak priezvisko som si istá. Krstné som si až tak nie istá, tak sa veľmi za to ospravedlňujem. Bude mi stačiť priezvisko. Počkaj, krstné meno začína na R? Áno. Je to pani Rebeka Just? Áno. Áno. Pekný večer. Kto by to do vás povedal? Tak toto je večer. Tak toto je pecka. Ale teda... Pekný večer želám. Teda dobrý večer ešte. A sme veľmi radi, že vás takto poznávame. Teda boli vyzerá, keď nás poznali. Ten môj typický úsmev, áno. Ale bohužiaľ sme teraz v takých časoch, kedy naozaj sa zaholujeme. Ale mám tu jednu takú pikošku, čo som si tak vymyslela. No zvedavý som. To druhé umenie je literárne. Veľa kníh píše. Takže napríklad aj takto sa to dá riešiť. Aha, je. Dobrý nápad. Jasné. Čiže dobre pre divákov, že keď chcú nebyť až tak inkognito, tak si môžu odfotiť svoje tváre a potom z častej tváre, z ten úsmev, si zatreba na to rúško. Vidí nás. Ja to doplním celé, to čo sme hovorili. Lebo mnohí diváci vôbec netušia, hovorili sme tak zámlene. Áno, toto je jedna z mnohých kníh, pretože vy aj koučujete ľudí. Tie významné bola, hovorím o Fashion Week v New Yorku, kde Rebeka Just... Po 3 roky už ma pozvali. Buď zle vidím, ale tam máte málo oblečenia. Tu už je viac oblečenia, ale to je vždy...
adekvátne k obsahu, pretože tá prvá časť hovorí o tele a o strave. Táto druhá evidentne hovorí o pohybe a o mysli a tá hovorí dôverne o plastickej chirurgii. Takže no, všetko je tak adresne. Necháme si teraz aktuálne tieto dve, lebo lekári aj tak nepracujú teraz. No, áno, a presne. Môžem vám tak familiárne Rebeka hovoriť. Nech sa páči, pani Rebeka, budeme potešení. Toto sú odvetvia, ktoré sú teraz mimoriadne dôležité. Áno. Pohyb akýkoľvek v miestnosti, ktorá čo dá, to pomôže. Áno. A to jedlo teraz, hovoríme sa, že skončí karanténa a začnú byť plné fitka, lebo o 10 kg bude každý ťažší. Čo robiť preto, aby teda zostala myseľ v poriadku aj telo? Napríklad sa dá cvičiť tak, ako ja v knihách píšem, teraz na to prišlo, že aj keď si umývate zuby, môžete cvičiť, hej, ja napríklad mám taký postoj, že zdvihnem nohu. Lebo tam mám teda toto a môžem si zdvihnúť. Rebeka, mne sa toto stáva, ale tam je končí. Ja maximálne zdvihnem mobil. Nohu a tam sa nebo zase. Ale napríklad je teraz taký dobrý ako jeden z pohybov, kedy všetci, ako počúvam a sledujem Instagram, všetci chodia do chladničky, hej? Áno. Tak teraz taký postoj, že chladnička a hľadám tej chladničke. Tento je dobrý. Ten... A ten môžete teda... Ale a ten robíte často doma? Nie, ja chladničku nie. Nemám. Ale odporúčam tú chladničku nechať tie dvere zatvorené, teda. Uh-huh. A teraz akože hľadám v tej chladničke. Môžem byť ja chladničku. A potom je taký pohyb, kedy môžem ísť tak do priestoru. Nech sa páči. Je ešte aj taký pohyb, kedy vám niečo padne, hej? A teraz skúsiť nechať narovnané nohy. Niektorí muži majú s tým problém, ženy skôr teda. Teraz sa zohnete. A teraz wow. Na narovnaných nohách, hej? Čiže urobím takto a teraz môžem hľadať. A ja niekedy, aby som ešte teda... Ešte na opätkoch upozorňujem. Ešte na opätkoch. A to ešte tak robím, že mám pocit, že sú tam smietka. Tak chodím. A teraz ešte aj s tými narovnanými nohami ja zbieram smietka. Takže wow. To sú také úplne jednoduché pohyby, ktoré môžeme doma robiť. Alebo napríklad pozerám telku, tak sa postavím. A som len takto. Mm-hmm. A pridáte ruky. A skúste mať ruky 10 minút takto. Rebeka, ja sa na chvíľočku zastavím. Na chvíľočku, zostaňte tu, prosím vás, lebo teraz ľudia videli, ako vyzeráte. Aha. Dámam sa nemá prezrádzať vek, ale ja. To neuveríte. Ja to aj nahlas Zuzka nepoviem. Zuzka to už vie. Vyčítate to z tejto knihy a je to na neuverenie. Už 63. No počkaj, ale to už tam je 63 kniha. Je stará kniha. Áno. No. A to už je úplne staré, lebo a už tento rok 64. A čo treba robiť, aby v tomto veku, lebo... Áno. Že aby som hľadal smietky tak, že ma neodvezie sanitka. No nechaj si ich na stole. Zatrata číslo je... Tak môžete ešte sa zrútiť, ale treba si dávať pozor, lebo kamoška sa takto zrútila do skrine. Preto ja mám taký bordel doma. Ja to neznám. Treba tú špinu dať vyššie. Ty si mal, Vládko, začať tým, že si zaviažeš šnúrku na topánke, lebo si ju pristúpiš a ubližíš si. No rady, že máš 74, Vládko, si to... Hovorím o tej dvihnutej nohe, aj tam si to musím dopomôcť. Vždy treba robiť tak s tým pohybom, že len toľko, koľko nás to pustí. No mňa to nepustí zatiaľ zbytu. Vy si evidentne aj veľmi veselá, optimistická žena. Áno, som, pretože milujem život, odjak živa. A ja som presvedčená, že je to pre nás dar. A darom, a v tejto podobe, ako som teraz, už sa druhýkrát nenarodím, som o tom presvedčená, tak to využívam. A viete, ako sa niekto stará o auto, vymeniť pneumatiky, olej a podobne, tak by sa mal starať o to svoje teličko. Takže... Preto vy vyzeráte, ako vyzeráte a my vyzeráme. Nie, vyzeráte báječne. Prinesla som vám aj napríklad tipy na rúška, lebo aby ten svet nebol taký nudný, hoci teraz máte nádherné rúška, teda klobúk dolu pred tým, kto to vymyslel a zrealizoval. Ale môžete mať rôzne. A napríklad tu, keď idete von a máte rúško a tašku. Takzvaný model mladá škodka. Napríklad. Áno, ako identifikovateľná. Inak priznám sa, že som očakával nástup, ako sa to povie, tých... Čo, starej dámy? Nie, môže. O paličke. Priznávam, že som očakával nástup modných návrhárov oveľa skôr, čo sa rúško...
týka, lebo zatiaľ je to také pomalé, lebo také pomalé, áno. Teda hovoria, neviem prečo. Že ich budeme dlho nosiť. Áno, presne, možno, že do konca roka, možno, že už celý život myslel si to budeme. Myslel som si, že to naozaj, že modní návrhári okamžite zaplavia takými dizajnovými, ale teda tak stalo ja sa. Tak ja som to zaplavila, svoju domácnosť. Tu napríklad som si svoje meno, hej, že keď chcete, aby ste boli identifikovateľní, potom do spoločnosti treba, hej, aj takýto zo Svarovského kryštálu môžete dať. Toto ja je také brutál. Na plesy cez víkend, tak si rada požičiam. Toto už je, že dobre to vyzerá, ale zomrieš po pol hodinke, lebo nedá sa dýchať cez to. A to ale... to je účinné, verte mi, alebo je takýto motylik. Je to krásne s motylikom. No, takže môžem vám darovať i nepoužitý. Asi tak. Za seba som veľmi rád, že som vás poznal osobne. Verím, že... Je mi potešenie. Naozaj, že dali ste nám veľmi veľa energie. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujem Rebeka veľmi Just, pekne. Náš tajný host. Ďakujem. Ďakujem. A vám ďakujeme opäť veľmi pekne za to, že ste čas svojho času, hádam aj drahocenného, strávili s nami. Buďte pri nás aj na budúce, lebo my sa chystáme urobiť to isté. Pekný večer. Toto pohreby také sú drahé, hovorím mu žene, také drahé. Najlepšie by bolo, keby teda to zožralo. Zožralo. Jedna kamarátka mala minulý týždeň narodeniny a jej manžel bol totálne zúfalý s tým, že vlastne nevedel zohnať kvety a povedali, že a to som dokonca volal aj do pohrebníctva. To ju muselo potešiť. Toľko. No tak hej, nič nezohnal, no, zatvorené. Jeden ten rúbsak je pár dní zvládnem a druhý je a s Bohom buď. Je tam, je tam aj encyklopédia sportu, potom je tam človečko. Nezlob se, karty. Teraz sa chceme preorientovať na výrobu čipkov. Čipkový čaj. Čo je to, ricia má z levandulu v uchu. To je to odporné.